Keď mi dáte dôveru a zvolíte ma za primátora, bez váhania začnem riešiť všetky problémy, ktoré trápia Bratislavčanov. Zastavíme boj proti individuálnej doprave v meste, zrevidujeme nelogické cyklotrasy, ktoré vytvárajú zápchy, ale s budovaním nových cyklotrás neprestaneme. Bratislava potrebuje cyklotrasy, ktoré budú bezpečné, ktoré budú na seba nadväzovať a nebudú komplikovať dopravu. Zriadíme zásahové tímy na opravy výtlkov na chodníkoch a cestách. Tieto týmy budú rýchlo a efektívne reagovať na podnety obyvateľov a promptne opravovať výtlky všade tam, kde to bude potrebné. Zavedieme parkovaciu amnestiu. Jedenkrát za rok odpustíme pokutu tým, ktorí poctivo platia parkovné a nebudeme vás pokutovať hneď po 2 minútach, respektíve okamžite, ako vám skončí parkovné. Bratislavčania s trvalým pobytom budú môcť parkovať tam, kde reálne bývajú. Zvýhodníme Bratislavčanov pred nerezidentami a spravíme pás priateľskejším. Toho, čo je v Bratislave potrebné zmeniť, je veľa. Som rád, že mi dávate podnety, komunikujete so mnou všetko, čo vás v našom meste trápi. Som pripravený sa tomu venovať. Ďakujem, že ma podporujete. Ahojte.